Ak hačkuješ hračky alebo miluješ jemnú mäkkú priadzu, toto video si určite pozri až do konca, pretože presne táto priadza dokáže zmeniť výsledok tvojej práce. Dnes ti chcem ukázať jednu z najobľúbenejších priadzí medzi tvorcami amigurumi, volá sa Jeans od Yarnart. Je to kombinácia bavlny a akrylu, takže je príjemná na dotyk, mäkká, ale zároveň pevná. To znamená, že hotové výrobky krásne držia tvar a nevyzerajú ovisnuto ani po čase. Jedno klpko má približne 160 metrov, takže z neho dokážeš vytvoriť naozaj veľa. Odporúčaný háčik je 3 až 3,5, takže je ideálna na precíznu prácu. Veľká výhoda tejto priadze je, že sa nerozdvojuje a očká sú rovnomerné a výsledok vyzerá čisto a profesionálne. Navyše má nádherné farby, ktoré sa medzi sebou perfektne kombinujú. Najčastejšie sa používa na hačkované hračky amigurumi, ale skvelá je aj na detské oblečenie, deky, čiapky, nákrčníky, aj pre citlivú pokožku. Ak teda hľadáš univerzálnu priadzu, ktorá je krásna na pohľad, príjemná na prácu a výsledok s ňou vyzerá naozaj profesionálne, Jeans od Yarnart je výborná voľba. Objednať si ju môžeš jednoducho online na stránke www.levik.sk.